Ako ste spokojní so stavom udržiavania ciest chodníkov v zime? Otočil sa za seba na 100% dobre. Takže máte rád zimu? Ste aktívni, športovali ste aktívne v zime, alebo? Volá kedy, hej, lyžovať som chodil a tak podobne. Takže je zima ročným obdobím, ktoré je vaše obľúbené, dá sa povedať? Ja mám rozdelené obdobia, každé na štvrtiny. 25% zima, leto, jar, jeseň. Každé má svoje čaro. Máš rada zimu takú, ako je teraz, takú poriadnu zimu? Áno, mal takáto byť aj na štedrý večer. Takže je škoda, že nebola cez prázdniny, ale ako si užívaš zimu takúto? Strašne dobre, teraz idem ku kamoške, ktorá býva tu. Idem stavať iglu. A chodíte sa aj sánkovať alebo korčulovať? Veľmi tak nie, lebo ja piatky sa neučím, ale veľmi nechodievam von. Takže teraz ideš za kamarátku a postavíte iglu zo snehu, keď je toho toľko veľa vonku. Áno, obrovitánske. Máte radi zimu takú poriadnu, ako je teraz vonku? Áno, veľmi sa mi páči, keď je takto sneh. Mne sa páči, lebo sa môžeme gulovať a sankovať. A chodíte sa aj lyžovať, alebo čo robíte tak v zime vonku? Ja som sa minulý rok naučil lyžovať, lebo môj otec chodil, tak naučil aj mňa. Chodím sa aj korčulovať a bobovať. Ja sa chodím iba sankovať. A ktoré vaše najobľúbenejšie ročné obdobie? Je to zima alebo je to leto? Leto. Prečo? Leto tiež. Lebo sú tam dvojmesačné prázdniny. Máte rada zimu takú poriadnu, ako je teraz vonku? Áno, mám. Čo sa vám najviac páči na tomto období? Aspoň zakrie všetku spinu. Aj chodíte von na prechádzky alebo robíte niečo aktívne teraz v zime? Každý deň. My dneska som asi 5-krát odhrňala sneh. Pristihli sme vás pri oprašovaní auta od snehu, preto sa chcem spýtať, máte rád zimu? No, takúto, hej, keď má byť zima, tak je zima poriadna, ako má byť. A čo robívate tak v zime? Aj sa venujete nejakým športom, alebo ako trávite zimné dni? No, väčšinou doma, v rodinnom dome, kúrenie, vyhadzovanie snehu, keď je zima, aká má byť. A oprašovanie auta od snehu? Áno, presne. Denná rutina? No, samozrejme, lebo denne chodíme do práce. 70 km hore, dole 150, takže tak. Máte radi zimu takú poriadnu, ako je teraz vonku? No ja som zvyknutá na zimu, lebo som z Mikuláša. Takže kľudne, iba teraz ma vadí, že nie sú odhrnuté cesty. Tomu som sa chcela spýtať druhá otázočka teda, tak ako ste spokojní so stavom ciest a chodníkov? No ja som domýšla zo školy, takže som sa prebierala, takže je to ťažké, že radšej by som chcela odhrnúť cestu a posypanú. Takže máte pocit, že cestári nestíhajú, alebo teda mohlo by to byť pravidelné? No, mohlo by to byť pravidelné, ani nestíhajú, lebo je toho veľa, kuse padá. Už sa vám stala nejaký úraz, alebo ste videli ľudí okolo seba, ako sa šmíkali a padali? No, šmíkam sa aj ja v kuse, takže aj predo mňou. Aký máte na to názor vy? Ja na to, no tak ťažšie, dosť je to zlo, tak na aute sa ťažšie ide teraz, šmíka sa stále. A niekedy pustiť napríklad radlicu, alebo čo, proste celé to je zle na tie cesty. A kde konkrétne? Aj tu Žarnovici, alebo? No tu Žarnovici nie je skôr na Župkov, ako sa ide smerom Horné Hamre. Tam to vôbec nie je skôr odhrnuté. Máte rada zimu, takú teraz správu, aká je vonku? No, aspoň spomíname na detstvo, aké bolo. A aké sú vaše najkrajšie spomienky? Čo ste robili cez zimu, keď ste boli malá? No, sankvala, korčulvala. Čo robíte teraz? Teraz? No čo už? Keď večer príde z roboty, no čo už môžem teraz robiť? A ako trávite voľný čas, keď je zima? Aj chodíte niekde do prírody, alebo? No chodím do prírody, pravda. Mm-hmm. A môže povedať, že zima je vaše najobľúbenejšie ročné obdobie, alebo nie? A radšej dve leta ako jedno zima. Ako ste spokojná so stavom vozoviek a chodníkov v meste? Sú podľa vás dostatočne udržiavané, alebo nie? No mohli by byť aj lepšie. Ale teraz pred chvíľou to bolo hrozne od rana. Máte pocit, že sa málo o to starajú cestári? No asi nestíhajú. Mm-hmm. Asi. Zima ich prekvapí podľa vás každý rok? No určite. Aj určite ich musela prekvapiť. A jazdíte aj autom? Ako môžete povedať z pohľadu vodiča, aké sú cesty? Nie, nejazdím už teraz vlakej som, ale teraz už nie. A ako chodiť schodníky, šmíka sa? Asi. Pravdepodobne, lebo spodok je zamrznutý a ten sypký sneh teraz na tom tak... Mm-hmm. Takže sa šmíka. Máte rád zimu ako takú poriadnu, čo máme teraz vonku?
Áno, áno, vyrastal som na tom, že bola zima taká, jak je teraz. Bývali mrazy okolo 25-30 stupňov a keď som nastupoval do práce, kde som pracoval, tak sme mávali tiež takúto zimu, mali sme kožušky oblešené a bolo to úplne super. Čo robíte cez takéto zimné dni? Čomu sa venujete? Aj možno nejakým športom? Alebo? Áno, hodne sme bežky propagovali, pretože v našej dobe tých lekov moc nebolo, takže prospešnejšie pre rodinu a pre decka bolo pohyb na bežkách a dneska to tým deťom chybí. Sedia doma, že? U počítačov a vezme, keď už idú lyžovať, tak sa ťahajú vlekmi, nechajú sa voziť lanovkami a tak ďalej, takže je to už také pokročilejšie, lepšie pre ne, ale ten pohyb pre tých decka je potrebná aj pre dospelých, aj pre starších ľudí. Sa venujete v súčasnosti bežkovaniu? Nevenujem sa, mám ich doma, ale pretože dve sezóny po sebe boli bez snehu, tak sme využívali buď v Tatrách, alebo u nás na Beskydách. A cez zimu chodievam, mám jedenkrát týždne, hodinu a pol backbinton. Takže ako dôchodca sa pohybujem a hrám backbinton. Máte rada zimu, takú pravú, ako je teraz vonku? Áno, áno, jasné. Čo robíte v zime? Venujete sa nejakým športom? Alebo ako trávite zimné dni? No, tak venujem sa skôr synovi. Chodíme sa sankovať a no, tak jednoducho von chodievame. Ale nejakým športom extra, tak neholdujeme nejako. Chceme sa naučiť korčulovať a tak, ale zatiaľ lyžovačku nie. Nechodíme lyžovať. No, chodíme takto vonka so sankami a tak. Takže sneh vás neprekvapil, ale naopak vás veľmi potešil. Áno, presne tak.